Spoločnosť Veolia Energia Slovensko v meste Žiar nad Hronom pôsobí od roku 2008. To znamená, v tomto roku si pripomíname 15. výročie pôsobenia v meste. Skupina Veolia Energia Slovensko prostredníctvom samostatných spoločností zabezpečuje prevádzku, údržbu a modernizáciu teplnotechnických zariadení. Skupina je popredným lídrom na slovenskom energetickom trhu. Žiari nad Hronom pôsobí od roku 2008 do roku 2015 známou aj pod názvom Dalkia. V roku 2008 spoločnosť začala vyrábať a dodávať teplo jednak v závode bývalého závodu ZSNP. A takisto samozrejme toto teplo distribuuje do sústavy CZT v meste. Spoločnosť prakticky od tohto obdobia prevádzkuje, opravuje, udržuje zariadenia v systéme CZT, kde máme pod správou 235 výmeníkových staníc a dodávame teplo do viac ako 6650 domácností v rámci mesta Žiar nad Hronom. Spolupracujeme s viac ako 225 správcami, ktorí vlastne sú našimi obchodnými partnermi a ktorí ďalej fakturujú teplo svojim zákazníkom, to znamená priamo domácnostiam. Aktuálne v meste pôsobia dve spoločnosti skupiny. Jednou z nich je spoločnosť Veolia Utilities Žiar nad Hronom, ktorá sídli v priemyselnom parku ZSNP, ktorá okrem výroby a distribúcie tepla sa stala aj spoľahlivým partnerom spoločnosti sídliacich v priemyselnom parku v oblasti distribúcie a dodávky energií. Druhou zo spoločností, ktoré pôsobia na území mesta, je spoločnosť Veolia Energia Žiar nad Hronom, ktorá je ako distribútor tepla pre mestskú časť Žiaru nad Hronom. Obidve spoločnosti sú 100% dcérskymi spoločnosťami skupiny Veolia Energia Slovensko. Na území mesta Žiar nad Hronom spravujú 16 km rozvodov a 235 domových odovzdávacích staníc tepla. V závode vyrábame teplo tzv. Vysokoúčinnou kombinovanou výrobou elektriny a tepla. To znamená, systém je tzv. Účinné, legislatívne účinný a dá sa toto teplo považovať za tzv. Zelené teplo. Vyrába sa prostredníctvom biomasy, spliňovaním biomasy, čo je taká unikátna technológia v rámci Slovenska. Je to zároveň vysokoúčinná kombinovaná výroba nielen tepla, ale aj elektrickej energie. Vlastne teplo sa vyrába v spoločnosti Veolia Utilities, ktorá sídli v priemyselnom parku. Keďže jedným z hlavných cieľov Veolie je teplo nielen vyrábať a distribuovať, ale robiť to efektívne, robiť to ekologicky s minimálnym dopadom na životné prostredie. Veolia realizovala niekoľko investičných projektov do modernizácie tepelnotechnických zariadení a všeobecne tepelného hospodárstva v meste. Spoločnosť kontinuálne investuje do svojich zariadení, či už sú to zdrojové časti v bývalom závode do SNP, ale takisto v samotnom CZT. V roku 2019 sme kompletne zrekonštruovali všetky teplovodné rozvody v rámci mesta, kde sme využili prostriedky spolufinancovania nenávratných finančných prostriedkov z európskych fondov. To znamená, že táto investícia výrazným spôsobom pomohla zefektívniť distribúciu tepla a minimalizovať dopady do ceny, pretože samozrejme finančné prostriedky, ktoré získavame z fondov, sa nepremietajú do ceny tepla. Spoločnosť Veolia prakticky svojim zákazníkom zabezpečuje non-stop službu teplej vody 365 dní v roku a samozrejme počas vykurovacieho obdobia zabezpečuje dodávku tepla do vykurovacieho systému. Sme tzv. Non-stop systém, kde všetky poruchy, respektíve anomálie, ktoré sa dejú na našom systéme, ale aj v systéme našich zákazníkov, vieme identifikovať a prakticky non-stop riešiť. To je nespornou výhodou v dnešnej dobe, pretože veľakrát sa stáva, že aj zákazníci, ktorí nie sú napojení na centrálny systém, sa na nás obraciajú ako na poruchovú službu, pretože dnes je taká doba, že dobrých majstrov alebo teda dobrých udržbárov je veľmi ťažko zohnať. Skupina Veolia má na Slovensku niekoľkoročnú prax v oblasti údržby a prevádzky teplnotechnických zariadení, preto sa stáva jedným z popredných lídrov v tejto oblasti. Reflektuje všetky legislatívne zmeny, snaží sa inovovať a napredovať v tejto oblasti.